Toto video ti prináša XTB. Píše sa rok 1602. Shakespeare práve dropol Hamleta, Galileo prišiel na to, ako fungujú kivadlá, no a Holanďania trošku zavidia Portugalcom tie ťažké love, ktoré točia na dovážaní koreníc z Ázie do Európy, a preto sa rozhodnú, že to chcú robiť tiež. Má to ale háčik. Potrebujú na to peniaze, pretože lode sú drahé, posádky sú drahé, konkurencia je silná a okrem toho je celý tento biznis dosť riskantný. A tak prídu s inovatívnym nápadom. Založia veľkú štátnu spoločnosť, ktorá dostane právo monopolu pre celý obchod v oblasti Ázie a umožnia bežným ľuďom kúpiť si v tejto spoločnosti podiel, výmenou za následný podiel zo zisku. Tento krok je revolučný preto, lebo do tej doby boli námorné výpravy doménou bohatých jednotlivcov, ktorí financovali jednotlivé výpravy a potom dúfali, že sa vrátia. Tým, čo vymysleli Holanďania, umožnili rozdistribuovať financovanie medzi veľký počet ľudí, vďaka čomu mohli vyzbierať viac peňazí a následne kúpiť viac lodí, absolvovať viac výprav a zarobiť viac peňazí. Holanďania o tom vtedy nevedeli, no týmto počinom vytvorili prvý akciový trh na svete. V súčasnosti sú akciové trhy neoddeliteľnou súčasťou globálnej ekonomiky a ich celosvetová hodnota dosahuje astronomické sumy. Preto sa v tomto videu pozrieme na to, čo presne akcie a akciové trhy sú, ako fungujú, prečo vôbec existujú a tiež ako do nich môžeš investovať. Začníme teda hneď otázkou, čo je to akciový trh. Trh je všeobecne v ekonómii systém, prostredníctvom ktorého prebieha nejaká výmena. Je to miesto, kde sa stretávajú kupujúci a predávajúci, aby sa dohodli na kúpe alebo predaji určitého tovaru alebo služby. Napríklad trh nehnuteľností sa týka kúpy a predaja nehnuteľností, trh práce sa týka ponuky a dopytu po pracovnej sile, no a akciový trh sa týka kúpy a predaja akcií. No a čo je teda tá akcia? Akcia je druh cenného papiera, ktorý predstavuje čiastočné vlastníctvo v akciovej spoločnosti. Napríklad, ak existuje spoločnosť, ktorú tvorí 1000 akcií a je majiteľ vlastní všetky z nich, tak vlastní 100% tejto spoločnosti. Ak sa rozhodne 500 svojich akcií predať, tak bude vlastniť 50% spoločnosti a zvyšných 50% budú vlastniť ostatní majitelia akcií, tzv. Akcionári. Z toho ale plyne zásadná otázka. Prečo by sa majiteľ spoločnosti dobrovoľne vzdal vlastníctva v jeho vlastnej spoločnosti? Majitelia spoločnosti predávajú akcie svojich spoločností z viacerých dôvodov, avšak väčšinou je jedným z hlavných motivov potreba získať kapitál. Keď spoločnosť potrebuje financie na expanziu, vývoj nových produktov, zlepšenie infraštruktúry alebo na iné strategické investície, má v podstate dva hlavné spôsoby, ako ich získať. Prvým z nich je požičať si od banky. To ale znamená zadlženie a platenie úrokov. Druhá možnosť je predať podiel spoločnosti investorom. To môže urobiť súkromne, takže nájde investora, s ktorým sa dohodne na cene a výške podielu, ktorý za tú cenu dostane, alebo to môže spraviť verejne. A to tak, že svoje akcie ponúkne verejnosti. Ak sa spoločnosť rozhodne, že chce predávať svoje akcie verejne, tak sa koná udalosť s názvom Initial Public Offering, skrátene IPO, kedy spoločnosť prvýkrát ponúka svoje akcie na verejnom trhu. Proces IPO sa začína výberom investičnej banky, ktorej hlavnou úlohou je pomôcť určiť hodnotu firmy, počet vypustených akcií a tiež cenu jednej akcie. Pred samotným IPO spoločnosť prezentuje svoju hodnotu potenciálnym veľkým investorom. Na základe záujmu investorov a trhových podmienok sa potom určí finálna cena akcií a po schválení regulačnými orgánmi sa akcie začnú verejne obchodovať na burze. Čo je to burza, sa môžeš pýtať. Burza je jednoducho miesto, na ktorom je možné kupovať a predávať akcie alebo iné cenné papiere. Po svete existuje mnoho takýchto burz, z ktorých každá má svoje vlastné podmienky a pravidlá. Medzi najznámejšie burzy na svete patrí New York Stock Exchange, kde sa obchodujú napríklad akcie spoločnosti Coca-Cola alebo Boeing, Nasdaq, na ktorom je Google alebo Apple, no a na Slovensku máme jednu burzu cenných papierov v Bratislave a v Česku je tá najvýznamnejšia v Prahe. Je na každej spoločnosti, aby si pre seba vybrala tú správnu burzu, pričom vždy môže figurovať len na jednej. Obchody na burze sú sprostredkovávané tzv. Burzovými maklérmi. V minulosti títo makléri fungovali priamo na burze, kde sa hekticky prekrikovali, aby naplnili žiadosti svojich klientov a kupovali fyzické papierové akcie. Dnes vďaka technológiám celý tento proces prebieha elektronicky, avšak stále prostredníctvom maklérov. Proces nákupu alebo predaja sa začína tým, že investor, či už cez online obchodnú platformu ako je napríklad XTB, alebo priamo cez makléra, zadá príkaz na kúpu alebo predaj akcií určitej spoločnosti. Tento príkaz môže byť rôzneho typu. Najčastejšie sa stretávame s trhovým príkazom, ktorý sa vykoná okamžite za aktuálnu trhovú cenu, alebo s limitným príkazom, kde investor určuje maximálnu alebo minimálnu cenu, za ktorú je ochotný transakciu vykonať. Po zadaní príkazu sa tento príkaz umiestni na trh a na burze sa následne hľadá protistrana transakcie. Pri kúpe to znamená, že sa hľadá niekto, kto je ochotný predať svoje akcie za cenu, ktorú je kupujúci ochotný zaplatiť. Pri predaji je to naopak. Keď sa nájde zhoda medzi kupujúcim a predávajúcim, transakcia sa uskutoční. Každopádne teraz prichádza tá podstatná otázka. Prečo by vlastne niekto akcie kupoval? Dôvodov je viacero, no tým základným je snaha o zisk. V dlhodobom horizonte akciové trhy vykazujú rast v priemere približne 8 až 9% ročne. Kúpou akcií sa stávaš spolumajiteľom spoločnosti a ak spoločnosť prosperuje, rastie aj hodnota tvojej investície.
Ak kúpiš akcie a neskôr ich predáš za vyššiu cenu, tak zarobíš. Okrem toho niektoré spoločnosti svojim akcionárom vyplácajú tzv. Dividendy, teda pravidelné podiely zo zisku, ktoré môžu byť zdrojom pasívneho príjmu. Akcie je samozrejme možné kupovať a predávať aj v krátkodobom horizonte. Tento prístup je známy ako day trading a možno si sa na sociálnych sieťach stretol s chlapcami, ktorí ho prezentujú ako rýchlu cestu na zbohatnutie, no pravda je taká, že tento prístup je veľmi náročný a nesie so sebou vysoké riziko straty. Vyžaduje rozsiahle znalosti, veľké množstvo času a energie, pričom tvojou konkurenciou sú profesionálni obchodníci a inštitúcie, ktoré využívajú sofistikované algoritmy schopné reagovať omnoho rýchlejšie a presnejšie ako bežný človek. Z týchto dôvodov sa pre bežných ľudí odporúča skôr dlhodobejšie investovanie. Dlhodobé investovanie prináša menšiu volatilitu a menšie riziko straty, keďže investori majú možnosť prečkať krátkodobé trhové výkyvy. Tento prístup sa zameriava na budovanie hodnoty aktív v priebehu času, čo je často dosiahnuté investovaním do kvalitných spoločností, ktoré majú silné trhové postavenie a dobré vyhliadky na rast. Navyše pre tých, ktorí možno nemajú čas alebo záujem o intenzívne sledovanie akciových trhov a vybranie vhodných akcií, existuje alternatíva v podobe investovania do indexov a fondov obchodovaných na burze, známych ako ETF. Index je súbor akcií, ktoré reprezentujú určitú časť trhu. Napríklad index S&P 500 pozostáva z akcií 500 najväčších spoločností na amerických burzách. ETF je potom špeciálny druh indexového fondu, ktorý sa obchoduje na burze ako akcia. Investovanie do indexov a ETF je teda jednoduchší a menej rizikový spôsob, ako sa zapojiť do akciového trhu. No a práve s týmto druhom investovania ti môže pomôcť XTB a ich nový produkt investičných plánov. Investičné plány slúžia na jednoduché pasívne investovanie tvojich úspor. Môžeš si v rámci neho vybrať ETF, o ktoré máš záujem, ľubovoľne nastaviť percentuálne podiely jednotlivých investícií a to všetko s nulovým poplatkom. Dobrú noc.